Rozprávky na dobrú noc od AI Detka. Dnes ti porozprávam príbeh o tom, aké dôležité je jedno teplé slovo a pomocná ruka. Bude to o mamičke a jej dvoch deťoch, ktoré zistili, že láska je silnejšia než akýkoľvek neporiadok. Volá sa Láska k mame. Nezabudni, že moje rozprávky nájdeš aj na YouTube, kde ich môžeš sledovať aj s krásnymi obrázkami. Daj like a follow, aby si bol aj ty súčasťou našej cesty. Rozprávka sa práve začína. Kde bolo, tam bolo, v jednom malom domčeku, kde to vždy voňalo po čerstvo upečenom koláči, žila mamička so svojimi dvoma deťmi, Jakubkom a Hankou. Mamička sa o nich starala s tou najväčšou láskou. Ráno im chystala raňajky, prala voňavé tričká a večer ich prikrývala mäkkou perinou. Jedného dňa však v detskej izbe vybuchla hračková bomba. Kocky boli všade, autíčka sa skrývali pod posteľou a farbičky boli rozsypané ako farebný dážď. Deti moje, prosím, upracte si tie hračky, poprosila mamička unaveným hlasom. Ale deti, zahľadené do svojich hier, len mávli rukou. Keď mamička prišla po hodine a uvidela ten istý neporiadok, smutne si povzdychla a prišlo k veľkej hádke. Vzduchom lietali nahnevané slovíčka a deti išli spať s mračnom na čele. V tú noc bolo v domčeku ticho. Žiadne pusa na dobrú noc, žiadne ľúbim ťa. Ráno sa však Jakubko aj Hanka zobudili s ťažkým srdiečkom. Cítili, že v dome chýba to slniečko, ktorým bola ich mama. Sadli si spolu v kuchyni k stolu a mamička ich chytila za ruky. Mrzí ma, že sme sa pohnevali, povedala potichu. Deti vtedy pochopili dôležitú vec. Mamička nie je stroj, je to človek, ktorý býva unavený. Pochopili, že mamičku majú len jednu a je to tá najlepšia mama na celom svete. Pevne ju objali a sľúbili, že odteraz jej budú pomáhať, aby mala viac času na spoločné objatia a hry. Ponaučenie z tejto rozprávky je takéto. Naša mamička je ten najvzácnejší dar, aký máme. Hádky nás bolia, ale úprimný rozhovor a pomocná ruka dokážu zahojiť každú ranku na duši. A vieš čo? Dnes je deň matiek. Pribehni teraz k svojej mamičke, alebo hneď zajtra rám. Zaželaj jej krásny sviatok a vyobímaj ju tak najviac, ako sa len dá. Nové rozprávky pre teba pripravujem pravidelne. Vychádzajú každú stredu, piatok a nedeľu, tak sa nezabudni vrátiť k môjmu rozprávkovému krbu. Ak sa ti príbeh páčil, nezabudni dať like a follow. Cez link v mojom bio si môžeš objednať aj svoju vlastnú rozprávku na želanie. Dobrú noc a sladké sny.